Idem vyskúšať tieto divné foto a videotypy, aby si ty nemusela ničiť svoj telefón. Myslím si, že toto bude možno fungovať, ale poďme to otestovať. Použijem asi také podobné farby, toto by mohlo stačiť. Skúsim znova a skúsim tam dať iba čisto jednu farbu. Napríklad modrá by mohla byť pekná. No toto mi príde, že tam je až moc veľa toho. Ono by to mohlo byť fajn, ale to je strašne rozmazané. Toto ma zaujalo, že úplne najviac. Ak by toto reálne fungovalo, tak by to bolo mega super. Ale myslím si, že to fungovať nebude, pretože tá kvapka stečie. No potom je trošku viacej kvapiek. Hádam to bude v poriadku, nebudem musieť dať svoj telefón do ryže. No teraz to nestečie. Stieklo, to samozrejme, že to stieklo, to som úplne vedela. Jak to spraví, aby to nekvaplo dole? Možno, keby to dám rovno, stále to je o ničom. Toto už proste len viem, že to fungovať nebude, len kvôli tomu, že oni vytiahli v zábere ten tanier a dali ho na podložku, ktorá sa používa na produkty, aby sa natáčali, keď sa takto točia. Ešte presne aj tú pásku použijem na ten telefón. Lepšie ten telefón naozaj neviem dať, mi to padá. Dobre, spravím to podľa toho videa. OK, toto akože reálne funguje a vyzerá to fajn, ale keby sa dá pod to nejaký biely papier, tak by sa to reálne dalo použiť. Takže niečo fungovalo a niečo, že vôbec, ale ten tanier z mikrovlnky ma dosť prekvapil. Napíš mi do komentáru, ktorý z týchto typov je podľa teba ten najlepší a aj ten, ktorý je úplná katastrofa.